Dobrý deň, ďakujem teda za uvedenie. Ako to bolo uvedené, moje meno je Filip Sklenár, pracujem pre Wellbone, mám na starosti teda predaj, smerovanie produktu, z časti vývoj Wellboneu Peacemaker, ktorý je určený presne pre internetových providerov, teda pre vás. Potom máme ďalšie dva produkty, ktoré sa nazývajú Immunity a Aura. Immunity je pre biznisových zákazníkov a Aura je teda pre telka. Verím teda, že nás poznáte. Poznáte určite produkt, ktorý sa ponúka cez O2, to je náš nasadený produkt Aura. Máme tu určite veľa spokojných zákazníkov, s ktorými si to môžete overiť. A teda ja by som prešiel k našej špeciálnej verzii, ktorá sa volá Peacemaker Profit. Prečo Profit? Profit je to preto, lebo to môžete monetizovať. Predpokladám, že ten základ náš poznáte, je to ochrana na úrovni DNS a vlastne to, čo ponúkame pre telko zákazníkov po celom svete, máme ich zhruba do 40, po celom svete je to od Latamu až po Áziu, tak sme sa rozhodli, že tento istý produkt vlastne ponúkneme aj vám. Prečo? Lebo sme videli vlastne dôvod, alebo teda vašu potrebu dobehnúť tú medzeru, ktorá je medzi veľkými telkospoločnosťami, ich produktami a teda tým, čo ponúkate vy. Ponúkate IPTV, ponúkate rôzne iné služby a jedna z nich môže byť práve vlastne bezpečný internet alebo ochrana vašich užívateľov na úrovni DNS. Tu je pár dôvodov, prečo vlastne je to dôležité, s čím sa vaši klienti stretávajú, s čím sa stretli vy, vaši rodinní príslušníci a podobne. Je to podozrivý link napríklad cez SMS, WhatsApp alebo e-mail. Väčšinou je to link, ktorý vyzerá už podozrivo na prvý pohľad. Veľa ľudí na to klikne, nevie to ohodnotiť, nevie vlastne vyhodnotiť, keď príde na tú stránku. Je to podozrivé, je to naozaj tá stránka, kde som sa chcel dostať. Necítite sa bezpečne pri návšteve nových stránok, aj keď vám neprídu teda cez tú SMS-ku. Mali ste podozrenie, že niektoré aplikácie odosielajú vaše dáta, stáva sa to často. Nebudem ich konkrétne menovať, je ich veľa, máme k tomu tiež dáta. Došlo k spomaleniu zariadenia, lebo nejaký malware komunikuje, odosiela vaše dáta, potrebuje sa pripojiť na nejaký server a dostať tie vlastne komandy a príkazy, čo má robiť na vašom zariadení a vlastne vaše heslá môžu byť odsudzené tiež. Verím, že teda ste sa s tým stretli, takisto naše skúsenosti s našimi zákazníkmi hovoria, že už len pri bežnej verzii toho Peacemakeru dostávajú naši zákazníci spätnú väzbu pozitívnu, že sú radi teda, že PieSpeak nasadil nejakú bezpečnosť pre nich a že to zablokoval. Veľa z tých hrozieb je dneska oveľa sofistikovanejších, není to len o nejakých reklamách, není to len o tom, že dobre, tak vás to prelinkuje na nejakú stránku a tým to skončilo a keď stade odídete, tak ste safe. Nie. Proste ten malware, spyware, ransomware, proste všetko, čo vlastne blokujeme, môže byť sofistikované až na takú úroveň, že vlastne keď dostanete ten malware z nejakej webovej stránky, z nejakého skriptu, môže to byť downloader, ktorý ste dostali cez váš e-mail, sú tam makra, ktoré sa teda nainštalujú ten malware, tak vlastne dokáže to napríklad sledovať aj vlastne pohyby myšou, takisto to, čo píšete do klávesnice. A teda ten postup môže byť veľmi jednoduchý. Hej? Už len keď si teraz predstavíte, že začnete písať na klávesnici váš e-mail. Niečo, zavináč, niečo, bodka, niečo. A za tým pôjde čo? No, s najväčšou pravdepodobnosťou heslo. Takže už len tieto paterny, proste keď si to vedia vyselektovať, odošľú to niekde inde, vy o tom ani neviete. Vy neviete, že ten malware tam je, že komunikuje, pokiaľ nemáte nasadenú nejakú nejaký level ochrany. Ako to teda zhodnotiť, ako to monetizovať? Môžete to jednoducho, túto našu bezpečnosť predávať vašim zákazníkom tak, že im dáte k tomu prístup. Buď to nasadíte za nich, nasadíte to celoplošne, predáte im to, zmonetizujete to, alebo sa budete zaujímať možno o tento Peacemaker Profit, ktorý zahŕňa integráciu do koncového portálu. To znamená, že vaši užívateľia vo vašom portáli zákazníckom môžu mať sekciu bezpečnosť,
alebo DNS ochrana, ako to nazvete, to je na vás, je to vlastne white labelované, takisto tá integrácia je plne vo vašej kontrole a vaši zákazníci môžu vidieť personalizované reporty, to znamená, že je to per zákazník, per ich prípojka, vidia tam, koľko incidentov bolo, koľko bolo zablokovaných, zhruba aké malvery majú, kategorizácia, ich mená a podobne. Následne na toto môžete nadviazať ďalšie akcie, ako je predaj content filteringu, teda obsahovej filtrácie a možno nejaký support z vašej strany. Ak ponúkate služby, napríklad inštalácie nejakých zariadení, prvé spustenie počítačov, nejaké ICT služby, môžete im následne po vlastne vygenerovaní všetkých týchto problémov, ktoré tam uvidíte, ponúknuť službu naviac, že im to vyrieši. Aký je teda najúčinnejší spôsob tej ochrany? Nič nie je 100%. Ochrana proti malvéru, alebo teda naša ochrana hovorí o tom, že vlastne keď sa bavíme o malvéri špeciálne, ktorý je tu nakreslený a jeho komunikácia, vieme zablokovať 91,3% malvéru, čo je dosť. Hej? Dostávam veľa otázok, námietok, aj počas demokolov, aj počas vlastne takýchto konferencií, prezentácií. No dobre, ale čo keď tam bude IPčka? Hej, v tom prípade to nezablokujeme. Ale tie dáta, štatistika, prieskumy hovoria o tom, že 91,3% malvéru využíva DNS preklad počas svojho životného cyklu na to, aby dokázali fungovať. To znamená, že v nejakom bode to určite zablokujeme. Není to len o malvéri, taktiež tam ransomware, spyware, phishingové ataky, spamy a podobne. To, ako to vyzerá, vidíte na tejto stránke. Keď to integrujete do svojho užívateľského portálu, takisto tam bude datoblokačná stránka, ktorú vidíte naľavo dole, je white labelovaná, prispôsobíte si ju, upozorníte vášho zákazníka, predáte mu tú informáciu, čo sa môže stať, aká je to zhruba hrozba a teda bude tam vaše logo, že vy to robíte pre nich. DNS Resolver to okamžite zablokuje samozrejme. Hlavné posolstvo na tomto slajde je tých 400 miliónov hrozieb, ktoré každý mesiac zablokujeme len pre našich ISP zákazníkov. Do toho nerátame vlastne biznisových zákazníkov, ani tie veľké telka po celom svete. Je to len pre zákazníkov Peacemakeru, čo je ohromné číslo. Prečo si teda vybrať zabezpečenie na úrovni DNS, a teda s Wellboneom? Je to jednoduché. Ľudia vlastne chcú tú ochranu na svojich zariadeniach nejakú mať. S našim zariadením viete ochrániť celú tú prípojku, celú ich domácnosť a vlastne všetky zariadenia. Nie je to len o počítačoch, nie je to len o telefónoch. Hej. Keď si teraz platíte ochranu antivírus na telefón alebo na váš laptop alebo desktop, tak vlastne máte ochránené jedno zariadenie a stojí to nejaké peniaze. S naším produktom, keď im to predáte za nejakú sumu, môžeme sa baviť v rozsahu od nejakých 30 korún do 60 korún za mesiac, v tom prípade ochránia všetkých svojich užívateľov v domácnosti, rodinných príslušníkov a všetky zariadenia. Čo je teda neporovnateľná suma, si myslím, oproti tomu, keby ste mali nakúpiť antivírus na všetky vaše ostatné zariadenia, ktoré máte doma. Žiadna inštalácia, to znamená, že oni nemusia riešiť nič. Vy to nasadíte, vy im to spustíte, oni sa vlastne o to nikdy nestarajú. Updaty prebiehajú u vás na DNS Resolveri, nie u nich na zariadení. Predávate to, čo je skutočne užitočné. Máme veľmi pozitívny feedback od veľmi veľa zákazníkov od našich telkooperátorov. Nenecháme vás v tom samých, to znamená, že nebude to, že my vám to predáme a tým to skončilo. Ten experience, ktorý máme s veľkými telkami, vlastne predávame aj vám. To znamená, v tomto Peacemaker Profite je marketingový support, marketingová stratégia a náš marketing je vám k dispozícii a pomáhame vám vlastne onboardovať alebo teda prijať čo najväčší počet zákazníkov. Filtrovanie obsahu teda pre rodičov a pre spoločnosti, malé spoločnosti, môžu sa nastaviť svoj content filtering, môžete im to predefinovať, rôzne obsah pre dospelých, nechcený obsah alebo reklamy a podobne. Je tam 17 kategórií, je to samozrejme zase na vás. Čo poháňa teda Wellbone, čo je najhlavnejšou súčasťou, je naša Threat Intelligence a AI, ktorú
využívame. Nie je to len o tom, že pozbierame niekoľko feedov a tie vlastne integrujeme do nášho riešenia a potom to ponúkame vám. Nie, máme svoju neurónku, ktorá beží neustále a hodnotí tieto vlastne feedy, tie zoznamy, ktoré dostávame od našich vendorov. Momentálne tam máme 15 miliónov hrozieb, plus, mínus pridávame 150 000 každý deň. To znamená, že niektoré hrozby, ktoré sa odstrania z tých webových stránok, my to evaluujeme znova, odstraníme tieto domény. To znamená, že dneska to je hrozba, keď to alebo teda prevádzkovateľ tej web stránky vyrieši, o niekoľko dní to my vlastne odobrieme z toho zoznamu, alebo teda hneď ako to ten vendor vyrieši. Je tu jedna prípadová štúdia, je to úplne skvelý príklad malého ISP-ka v Afrike, ktorý sa do toho pustil, zobral si tú základnú verziu Peacemakeru, potom kúpil content filtering a začal na to makať. Jemu trvalo tú kampaň spraviť, spravil si nejaké brožúry, informácie o tom, čo to je, dal to do nejakých balíkov pre rezidenčných zákazníkov, pre biznisových zákazníkov. Do 3 mesiacov, ako on píše, že mu to trvalo zhruba 2 alebo 3 mesiace, pokryl náklady na Peacemaker a ešte mu to začalo generovať zisk. To znamená, že vy to môžete robiť s tými prvými variantami, ale takisto ten profit je už na to ušitý. Ide o rastúci trend, nezaostávajte. My sme mali s pánom Rejskom o tom diskusiu, vlastne, že prečo je to dobré, prečo by ste to mali robiť. No hlavne preto, aby ste dobehli konkurenciu. Hej, to je prvá vec. Rozšírite si portfólio a dobehnete konkurenciu. Veľké spoločnosti to ponúkajú. Není pomalý štát v Európe, ktorý by to nerobil, ale bavme sa teda o Česku a o Slovensku. Je to tu, je to takisto, je to proste náš zákazník O2, ktorého poznáte a vy vlastne môžete ponúkať rovnakú technológiu pre vašich zákazníkov. Na tomto slajde je to náš vlastne časová os od založenia až po súčasnosť. Zase by som vypichol jeden najhlavnejší bod, od ktorom bola prezentácia teda na minulom KKDS, toto Olomouci, od nášho CTO, technického riaditeľa Roberta Šefra, je DNS for EU. Je to projekt, ktorý vedie Wellbone. Vedieme tento projekt ako výhradný dodávateľ tej technológie. Je to konzorcium zhruba 14 spoločností, teda inštitúcií, ako sú národné certy, potom poľský NASK na výskum hrozieb, taktiež ČVUT. A ideou tohto projektu je ochrániť 100 miliónov užívateľov v Európskej únii tým, že budeme nasadzovať Resolve v telkospoločnostiach, následne bude tam DNS for Gov, to je tiež súčasť tohto projektu a na konci v roku 2025 alebo 2026 začiatkom budú verejne dostupné resolvery pre všetkých občanov, ktorí si budú môcť navoliť ten DNS server na svojom zariadení a vlastne smerovať svoju prevádzku a DNS dotazy cez naše resolvery, ktoré budú otvorené, ktoré budú s filtrovaním, bez filtrovania hrozieb. Taktiež tam bude nejaký content filtering. To, ako môžete profitovať vy z toho, ISPC, je to, že tá naša threat intelligence a databáza hrozieb, taktiež informácie o lokálnych hrozbách, ktoré smerujú na Českú republiku, na Slovenskú republiku, budeme mať oveľa rýchlejšie a oveľa rýchlejšie zablokujeme možný dopad, ktoré tieto hrozby na vašich zákazníkov a na vašu sieť môžu mať. Hej. To znamená, to je spolupráca s tými certami, taktiež sú tam nejaké idei, ako vlastne predchádzať tým hrozbám. Nasadenie Peacemakeru základného a content filteringu je do 1 hodiny. Ponúkame 14-denný triál, ktorý pri nejakej dohode vieme troška posunúť, ak vám to z nejakého časového hľadiska nevyhovuje. Základné hardwareové nároky sú dve, CPUčka 4 GB RAM a 40 GB storageu. To je s touto hardwareovou špecifikáciou viete vlastne vykryť 10 000 DNS requestov za 1 sekundu. Peacemaker varianty, ako som ich už naznačil, je to standard, content filtering a profit. Táto prezentácia bola hlavne o tom profite, ktorý je teda hlavne na tú monetizáciu a hlavným benefitom je integrácia do vášho portálu pre koncových užívateľov a ich možnosť vlastne vidieť tie reporty,
a manažovať content filtering. To je koniec mojej prezentácie. Budem veľmi rád, ak ma potom možno odchytíte aj počas panelovej diskusie, ak mi dáte nejaké otázky, veľmi rád ich zodpoviem. Ďakujem.